Vážení priatelia, vy, ktorým ide o dobro, kultivujete to dobro v sebe, v rodine, v širšom kontexte, v spoločnosti. Vítam vás na predstavení tejto občianskej iniciatívy Slovensko a zmierenie. Niekedy si neuvedomujeme, že to, čo sa deje v spoločnosti, radikálne ovplyvňuje aj nás. Asi povieme, mňa to nezaujíma. Nezaujíma ma spravovanie spoločnosti, nezaujíma ma politika, mňa sa to netýka. Týka sa nás to veľmi. Ovplyvňuje to nás. Ale niekedy máme pocit, že nemôžeme my ovplyvniť dianie na Slovensku. Ale pravdou je opak. Opak je pravdou. Václav Havel už v roku 1978 napísal taký text Moc bezmocných. Ja som to nečítal už, ale len ten názov je zaujímavý. A možno v tomto duchu bude aj predstavenie tejto občianskej iniciatívy Slovensko a zmierenie. S viacerými priateľmi sme už na túto tému rozprávali a keď som ja predstavoval niektorým ľuďom, že Slovensko a zmierenie, niektoré reakcie boli, že zmierenie a ja sa mám zmieriť s týmto a s týmto. Úplne, že antagonistické, proste nezmieriteľné niečo. A ja som si uvedomil, že áno, pre niektorých to môže vyzerať, ako keby sme chceli, aby Pán Boh sa zmieril so satanom, podal si ruku, urobil nejaký kompromis, že tak už nebuďme na vojnovej nohe. Určite nie takto je mienené toto, že sa zmieriť napríklad s tým, že sa častokrát až bezhranične šíri zlo, lož, nenávisť a podobne. A nás to znepokojuje a potrebujeme s tým niečo urobiť. A častokrát sa cítime bezmocní, aj keď nie sme bezmocní. A tak uvažujeme aj o iných názvoch ako na tento projekt, že zmierenie Slovenska, zmierenie na Slovensku, úcta k pravde a jeden k druhému. Lebo to zmierenie nemôže byť tým, že budeme ignorovať pravdu. Pravda tam musí byť kľúčovým prvkom alebo súdržnosť Slovenska medzi ideálom a realitou. Táto iniciatíva je v procese zrodu, ale za chvíľku o tom budete počuť. Ten spoločenský kontext, tí, ktorí o tom uvažujeme, rozmýšľame, tak si uvedomujeme, že musíme brať toto do úvahy. Máme tu ústavu, nie je dokonalá, niekedy sa mení a niekedy je problém ju dodržiavať, dokonca aj zo strany kompetentných. Aj tí, ktorí nám určujú pravidlá spolužitia a niekedy porušujú ústavu. Toto je súčasný tento kontext, do ktorého budem predstavovať túto iniciatívu. Potom je dôležité si uvedomiť, že demokracia a jej potreba dozrievania. Áno, máme demokraciu, ale niekedy máme pocit, že nefunguje. Nefunguje tak, ako by mala. Nie sme tá zrelá demokracia. A samozrejme, že aj demokracia má svoje limity a niekde demokratickou cestou sa diktátori dostali k moci. Demokracia nie je ideálna zďaleka a už vôbec nie v našom prostredí. Potrebujeme ju kultivovať a strážiť ju. Ústavné inštitúcie a ich rovnováha. Vy, ktorí sledujete dianie v spoločnosti, tak si uvedomujete, že je veľká diskuzia, že či sa demontujú ústavné inštitúcie základné, ktoré majú zabezpečovať poriadok na Slovensku.
A potom pluralita názorov a postojov v oblasti politickej, kultúrnej a odbornej. Tu chcem povedať, že iniciatívy chceme oslovovať ľudí s rôznou filozofiou života. Už či sú to kresťania, alebo aj nekresťania. Nech sú to politici z akejkoľvek strany. A ja osobne za seba len poviem, snažím sa byť neutrálny niekde v strede, lebo tí, ktorí sa snažia premosťovať, potrebujú mať kontakt, dosah, aj komunikáciu aj s jednou, aj s druhou stranou. Mediátori sú tí, ktorí sa o toto snažia. A my sa o toto takisto snažíme. A aby ste vedeli, ak budete nás vidieť niekedy v kolektíve ľudí, ktorí sú vám nesympatickí, alebo s ktorými nesúhlasíte, tak hneď na začiatku chcem povedať, že som človek, že stretnem sa s kýmkoľvek, ktorý je ochotný sa rozprávať. Bez ohľadu na to, že či s jeho filozofiou súhlasím, alebo nie, s jeho politikou, alebo nie, alebo s jeho históriou a s jeho činnosťou, či súhlasím, alebo nie, som ochotný sa rozprávať, lebo celá iniciatíva je o tom, že sadnime si, rozprávajme. Aj keď máme iné názory a postoje, tak potrebujeme sa navzájom počúvať. Áno, argumentujme. Dokonca môžeme jeden s druhým výrazne nesúhlasiť. Pamätám si na jedno videjko, ktoré na mňa vyskočilo z Facebooku. Bol to pán, ktorý sa veľmi dištancoval od jednej takej toxickej skupiny, ale robil to takým kultivovaným spôsobom, že si hovorím, že potrebujem sa s ním stretnúť. Tak som mu napísal súkromnú správu na Facebooku, hneď zareagoval, mali sme asi 1,5 hodiny len telefonický rozhovor a on hneď, že musíme urobiť konferenciu. No a keď som sa dozvedel viac o ňom, aj o jeho histórii, aj o jeho súčasnosti, bol to jeden z ľudí, z vplyvných ľudí, ktorí majú vplyv na dianie v spoločnosti. Takže celý tento kontext, aby sme si uvedomili, že my potrebujeme s rôznymi ľuďmi rozprávať. Lebo oni medzi sebou častokrát sú v takom antagonistickom, nepriateľskom postoji, že už len vyjadrenie nesúhlasu, ako keby to bolo vyhlásenie vojny. A do tejto situácie, takáto je aspoň na slovenskú spoločnosť, do tejto situácie by sme chceli vstúpiť a osloviť ľudí dobrej vôle. Ale o tom neskôršie. Keď som predstavoval niektorým ľuďom túto iniciatívu, dali mi 1 hodinu na to, aby som im to predostrel a pamätám si na jednu, nebudem ho menovať, je to človek, ktorý má dosah na tisíce ľudí, ale jeho reakcia bola taká emocionálne protichodná. Na jednej strane nadšenie, že wow, toto potrebujeme. A na druhej strane skepsa, že to je nerealizovateľné. A ja hneď na to ako kresťanovi hovorím, že áno, ja si to uvedomujem, že toto, čo vám aj teraz idem predstavovať, je ľudsky nerealizovateľné. Že k tomu je potrebné množstvo Božích zázrakov, nie jeden, množstvo Božích zázrakov. A už niektoré sa udiali a ja o nich budem hovoriť. Ďalšia vec, čo chcem povedať, je, že ja ako strojár, čo som robil výkresy, ktoré išli do výroby a museli obstáť aj po bezpečnostnej stránke, tak si uvedomujem, že teória musí byť zachovaná, musí to sedieť. Čiže celá táto myšlienka musí byť vnútorne zladená. A keď to nie je tak prax
v praxi to neobstojí. Jak to nejaký múdry človek povedal, že teória bez praxe je fantázia a prax bez teórie je chaos. Čiže teraz sa momentálne nachádzame v tej teoretickej rovine, aby sme o tom hovorili, aby ľudia, obyčajní ľudia, ale aj ľudia vplyvu a ľudia dobrej vôle, aby si sadli, rozprávali, počúvali a hovorili, ako priniesť to dobro, ako zmeniť túto spoločnosť. Zmierenie kto s kým, som hovoril, že tu sa nejedná o to, aby sme sa zmierili s evidentným zlom. Ale to je ďalšia téma, to je veľmi... Ale zmierenie dobrých ľudí, ktorí možno aj niekedy spolupracovali. A poznám množstvo ľudí, ktorí sú charakterní, čestní, sú odborníci v určitej oblasti a pohybujú sa vo verejnom priestore a nejakým spôsobom nedopatrením si vstúpli na otlak. A je to nepríjemné, keď je to medializované a keď jeden z tých má pocit, že to bolo nekorektné alebo nespravodlivé, tak aj dobrí ľudia dobrej vôle, ich cesty sa rozídu. A tá myšlienka je, že proste, aby našli cestu k sebe, aby sa vedeli správne vysporiadať s minulosťou, tam, kde je potrebné, aby si odpustili, tam, kde je potrebné, aby obnovili znovu dôveru a spoluprácu. Ak dobrí ľudia nebudú hľadať sebe k cestu, nebudú vytvárať ten synergický efekt. Synergický efekt sa matematicky vyjadruje, že 1 plus 1 je viac ako 2. Že dvaja jedinci môžu vynikajúce veci urobiť, ale keď sa tí dvaja spoja, tak urobia viacej, ako keby tí dvaja robili nezávisle na sebe to dobro. A toto potrebujeme v tejto spoločnosti vytvoriť, tento synergický efekt. Pamätám si na jedného pána profesora, ktorému som len tak naznačil túto myšlienku a totálna spontánna reakcia, že no, ale najťažšie bude pozvať ich za jeden rokovací stôl. Ľudia, ktorí si nevedia prísť na meno, aby si sadli za jeden rokovací stôl. Keď pozveš jedného, druhý nepríde. Čiže toto všetko si tvorcovia tejto iniciatívy uvedomujú a uvedomujeme. A chcem len zdôrazniť, že si uvedomujeme realitu, ťažkú realitu a napriek tomu niečo potrebujeme robiť. Lebo, a o tom porozprávam ďalej, ja možno prečítam jeden text, kresťania snad sa k prezentácii dostanú aj ľudia, ktorí neveria v Pána Boha, alebo si nečítali písmo, ale chcem ja teraz z Biblie prečítať jeden text. 2. Timotejovi, 3. kapitola, Pavol apoštol hovorí o posledných časoch. Kedy sú tie posledné časy? Zdá sa, že to môže byť toto obdobie. Jak miestny kazateľ Denny hovorí, že možno Pán Ježiš príde v stredu a možno príde o niekoľko 10 alebo 100 ročí. Nevieme, kedy je finále dejín, ale zdá sa, že to, čo napísal apoštol Pavol pred 2000 rokmi, tak to nejak podozrivo sedí na túto dobu. A teraz, v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Ľudia budú sebeckí, budú milovať peniaze, budú chvastaví, namyslení, rúhači, že znevažujúci kohokoľvek a čokoľvek, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, neláskaví, nelútostní, ohovárači, nezdržanliví, bezohľadní, bez lásky k dobru, zradcovia,
nerozvážny, namyslený, viac milujúci rozkoše ako Boha, budú mať výzor nábožnosti, ale jej moc popierať. Podobá sa to na dnešnú dobu? Ja viem, vo svete vždy boli aj zlí ľudia, aj veľmi ťažké obdobia, ale táto súčasná situácia sa mne veľmi tomuto podobá. A napriek tomu, a teraz sa vrátim k tomu, že napriek tomu, že ľudia sú takíto, a napriek tomu, že mnohí rezignovali, aj kresťania, modlili sa aj za zmenu v spoločnosti, unavili sa do toho. Rezignácia, znechutenie, bezradnosť, hnev, rozpadajúce sa priateľstvá, rozpadajúce sa vzťahy, rodiny, neistota, nezáujem, chaos, nenávisť. A to je aj v slovenskej spoločnosti, ale aj za hranicami Slovenska. Ale jeden z prieskumov hovorí, že Slovensko je druhé najrozhádanejšie spoločenstvo alebo republika na európskom kontinente. Že všade je to zlé, ale tu to ešte má nejaké, je to ešte horšie. A nehovorím o svetovej realite, kde je teraz aspoň 5 tých geopolitických kríz vážnych, ako je Irán. Uvidíme, čo sa udeje cez víkend. Ukrajina, Gaza, Grónsko, Venezuela. Keď sa teraz svetoví líderi stretli v Davose minulý týždeň, bol tam jeden môj priateľ, jeden z ľudí, ktorý je v tíme tejto iniciatíve, vyhovoril, že ešte nebolo v Davose toľko veľa predstaviteľov a hovorili práve o týchto veciach. Áno, že mali diametrálne odlišné názory na veci, je fakt, ale v celom svete je to zlé. A teraz si môžeme povedať, OK, my to nezmeníme, neriešme to, a riešme si svoje rodiny, bezprostredné okolie, budujme vzťahy, ale toto neovplyvníme. A do tohto chcem povedať, že napriek tomu, aj aká je situácia, aj cirkev má svoje poslanie napriek tejto smutnej realite. A si myslím, že aj ľudia, ktorí poprípade neveria v Pána Boha alebo majú inú filozofiu života, môžu prinášať to pozitívne. Pre kresťanov je výzva byť soľou, vôňou, svetlom, kvasom, prejavovať lásku a prinášať nádej. Ale nie je takú nerealistickú, nie sme naivní a napriek tomu máme prinášať nádej. Akým spôsobom? O tom je táto prezentácia a o tom je táto iniciatíva. Máme bojovať napriek tomu, že je to veľmi ťažké v tomto období chaosu, bojovať o pravdu a spravodlivosť. Lebo bez pravdy nie je ani spravodlivosť. Takže tá myšlienka, že je to veľmi zlé a treba niečo robiť. Tu vznikala tá myšlienka tejto iniciatívy zmierenia. Ešte poviem o podhubí tej iniciatívy, ako to celé vzniklo. Niektoré udalosti, nie na to čas, sa udiali ešte pred rokom 1989. Sú to niektoré osobné veci, nebudem o tom hovoriť, len do dnešnej doby to má veľmi pozitívny vplyv aj na vznik tejto iniciatívy. Pred pár dňami bolo stretnutie asi 40 ľudí. Boli to kresťania, boli to nositeľní rôznych projektov, iniciatív. Jedno to tú najväčšiu iniciatívu alebo pohyb spomeniem. Je to na pôde katolíckej cirkvi Gadzon. V podstate tento rok, alebo minulý rok zasiahli vyše 32 000 mladých ľudí za týždeň. 32 000 osobne, že nie cez videá. A bol tam dôraz na vzťah s Bohom.
Ako je to možné, že 32 000 len tak príde na takéto stretnutia a vycestujú? Toto je jedno z najväčších. Potom vieme, že Campfest, mnohí to poznáte, každý rok sa stretne asi 5-6 tisíc mladých ľudí a trávia spolu čas pri seminároch, piesniach a podobne. To sú veľké veci, ale týmto veľkým veciam predchádzali množstvo malých vecí. Poviem len príklad, v roku niekedy v 90. vznikla Evangelická aliancia, mnohé potom iniciatívy, misijné vzdelávanie, práca pre deti so seniormi, množstvo aktivít na pôde cirkvi a niektoré sa spojili, aby robili spoločne dobré veci. A niektoré veci ani o mnohých nevieme. A za mnohými týmito iniciatívami stáli stovky a tisíce zbožných, pokorných, slušných a verných ľudí naprieč denomináciám. A ja len to chcem povedať, že táto iniciatíva by nemohla vznikať, pokiaľ by neboli týchto stovky a tisíce zbožných ľudí, ktorí sa modlili roky, desiatky rokov. Takže vy, ktorí ste robili aj v takýchto organizáciách, viem aj v rádiu, kresťanskom rádiu, vydavateľstva a podobne, aby ste vedeli, že bez vás by množstvo alebo táto iniciatíva vôbec ani nemohla vzniknúť. A chcem ale osloviť aj ľudí, ktorí nie sú veriaci a majú inú filozofiu života. A ľudsky povedané by sme mohli povedať, že sú slušní, že sú statoční a majú množstvo schopností. Ľudsky majú dobré srdce. Áno, nikto pred Bohom neobstojíme a kresťania hovoríme, že potrebujeme milosť. A napriek tomu sú ľudia, dokonca mohli by sme povedať, že bezbožní a niekedy slušnejší a korektnejší ako veriaci, ktorí sa hlásia ku kresťanstvu. Takže síce sme teraz na pôde cirkvi, ale oslovujeme aj, preto nazývam ľudí dobrej vôle. Čiže bez ohľadu na filozofiu, bez ohľadu na náboženstvo, bez ohľadu na politickú príslušnosť, ľudia, ktorým ide o dobro. Čiže toto je také podúbie, úplne konkrétne. Prvotný impuls bol 17.11. To bolo stretnutie celoslovenské. Kresťania sa modlili naprieč denomináciám. Jedna z takých akcií tu bola v Bratislave a tam som sa stretol s človekom, ktorý ma pozval na akciu 20.11.2024. Len si tak spomenul, Dušan, teba som zabudol pozvať. Ani sa nečudujem, lebo tam boli onakvejší ľudia ako ja, ľudia s oveľa väčším vplyvom. A na tom stretnutí bola výzva, aby rok 2025 bol rokom lepších vzťahov. Ale o tom poviem troška neskôr. Čiže to bol prvotný impuls. Potom nastalo obdobie modlitieb, otázok, pochybností, neistôt, rozhovorov, úvah. Má to zmysel? To, čo som pred chvíľou hovoril, že má to zmysel, keď je toľko veľa zla, nejakým spôsobom sa proti tomu postaviť. Lebo jedinci to neurobia. Ani jedna skupina to neurobí. To musia byť oslovené inštitúcie, ľudia z rôznej oblasti spoločenského života. Takže takéto obdobie a potom obdobie povzbudzovania, ja osobne som to vnímal od Pána Boha, ale aj od iných ľudí a obdobie mnohých zázrakov. Množstvo aj náhodných stretnutí s ľuďmi vplyvu, ochotných sa zoznámiť s iniciatívou a boli to politici, novinári, predstavitelia cirkví, inštitúcií, občianskych iniciatív a podobne. Teraz ešte o tom, a ťažko sa mi o tom teraz hovorí, lebo na jednej strane by som chcel byť konkrétny, tam vidíme veľkosť tých zázrakov, na druhej strane chcem byť korektný a ešte tento projekt alebo iniciatíva ešte nedozrel čas, aby sme ju v úvozovkách vykopli do celého prostredia, do celej spoločnosti. Takže preto som v tejto veci opatrný, aby som niektoré konkrétne veci hovoril.
Sme v tvorbe základného tímu. Momentálne, čo prislúbuje jeden učiteľ, neskutočný modlitebník, robí takisto osobnú duchovnú službu. Je veľkou pomocou pre mňa pri formovaní textov. Ďalší je ITčkár, ktorý povedal, že viete čo, ja zaplatím webovú stránku, mám človeka, ktorý toto porobí a je profesionál. Ďalší je diplomát, ďalší je právnik. A ešte len ten základný tým je v tvorbe. A je potrebné ešte ďalšie týmy vytvoriť ako mediačný tým, či mediálny tým a podobne. Ďalší taký veľmi významný krok bol ten deň odprosenia. Deklarácia, kde cirkev sa postavila pred verejnosť a pred verejnosťou povedala: Pane Bože, prosíme, odpustiť tieto naše zlyhania. A konkrétne. A bolo ich mnoho a boli pomenované konkrétne. A potom cirkev sa obrátila aj k tým skupinám ľudí, ktorým ublížila a povedala, že odpustite. Keď som s jedným predstaviteľom cirkvi hovoril o tomto, tak reakcia bola: no dobré, ale už som skeptický voči takým, lebo zostane to pri deklarácii, ale skutek utek. A čo ďalej? Napriek tomu, ten deň odprosenia, tam nebolo, že deň zmierenia. Na zmierenie je potrebné aj dve strany rozhádané alebo znepriateľené. Toto je deň odprosenia, kde cirkev toto urobila, toto gesto. A my v tých našich bežných každodenných životoch môžeme robiť. Tam, kde sme my zlyhali, môžeme prísť a povedať: prepáč, tu som zlyhal, odpusti. Iné je to v tej politickej kultúre, tam sa každý pasuje do role spasiteľa a všetci ostatní sú nepriatelia. A keď urobia chybu, tak je to málo kedy, že si priznajú. Teraz nedávno jeden poslanec KDH urobil chybu a vážnu chybu. Prichytili ho pod vplyvom alkoholu, necelých 0,5% mal, vzdal sa mandátu. U nás to nie je taká bežná. U nás je kultúra zatlkania a ospravedlnenia vážnych hrubých chýb. A aj v politike, v spoločnosti potrebujeme zmeniť tú kultúru. Veci sa môžu začať meniť vtedy, keď máme tento postoj. Ja som zlyhal, ja prosím o odpustenie. Aká bude reakcia na prosbu o odpustenie, ja toto neviem. Ale to je ich zodpovednosť pred Bohom. My môžeme urobiť tento prvý krok. Takže toľko o dni odprosenia a moja túžba je, aby cirkev ďalej týmto žila, týmto pokorným postojom, aby v pokání bola dôsledná a aby prinášala ovocie pokánia. A vy sa pýtate, no čo ja môžem preto urobiť, aby sa v spoločnosti zmenila atmosféra, situácia? No môžeme sa modliť za to, aby cirkev bola dôsledná v pokání a niesla ovocie. Môžeme sa za to modliť? Môžeme sa za to modliť. Toto je výzva aj pre vás. Lebo bez tohto neurobíme. Ak je toľko zla a špiny v spoločnosti, tak cirkev niekde zlyhala. Nebola svetlom, soľou, vôňou Kristov. My sa môžeme zbytočne na iných vyhovárať. Niekde my sme zlyhali. Potrebujeme sa navrátiť späť k Pánu Bohu a robiť pokánie. Takže môžeme sa modliť deň odprosenia, aby cirkev prinášala pokánie. Tá posledná odrážka, keď ja som od toho 20.11. začal uvažovať o tomto, tak 4 mesiace prešli a nosil som to v hlave. A keď u mňa sedel jeden legislatívec, išli sme sa oťukávať, lebo sme sa stretávali na modlitbách, vedeli sme jeden druhému meno, ale viac nie, tak sedel u mňa, rozprávali sme sa a on nadšený z toho, čo mu rozprávam, a on hovorí, že vieš čo, Dušan, hoď to na papier.
No, hodil som to na papier a vždy, keď som sa stretol s múdrejšími, skúsenejšími a zbožnejšími ľuďmi a mali k tomu pripomienky, konštruktívne pripomienky, tak vznikala 2., 3., 4., a teraz 15. verzia a teraz v hlave je už 16., 17. verzia. Je to živý materiál. Proste tak veľkú náročnú vec neviete od stola len takto urobiť, nakresliť nejaký projekt a idem to realizovať. Nie je možné, je potrebné ľudí zo všetkých sfér spoločnosti počúvať a sklbiť to. V tej teórii to musí byť synergia a zladené. Tak preto tá 15. verzia, keď sa k nej dostanete a budete mať o ňu záujem, ja vám ju pošlem, ale o 3 týždne, o mesiac môže byť ešte znova vylepšená. Takže keď aj nájdete tam nedostatky a máte o to záujem dať spätnú väzbu, budeme radi a vytvoríme ďalšie verzie. Len tak ten minulý rok, to boli tie prvé 2 termíny, to som spomínal, to boli tie celoslovenské modlitby, potom to 20. to bolo z té výročie deklarácie práv dieťaťa, ombudsman, komisár pre deti zvolával toto, boli tam štátnici rôzni a tam podpisovali s pánom prezidentom ako prvý tú výzvu, aby rok 2025 bol rokom lepších vzťahov. Moja otázka je, máte pocit, že ten rok 2025 bol lepší? No, je dobré, že táto iniciatíva bola, treba ju živiť, treba ju ďalej rozvíjať a preto vznikla aj táto iniciatíva. A je dobré, že niekto takéto urobil a mu ide o to, je to nutný krok, nepostačujúci. Treba robiť ďalšie kroky. Potom ten minulý rok bol výnimočný, lebo tisíce ľudí sa modlilo, fakt tisíce ľudí a bola pokrytá každá minúta v tom minulom roku sa modlili za Slovensko. Tisíce ľudí. Malo to názov Zvolanie 365. Asi veľmi cením a vážim tých ľudí, ktorí sa do toho zapojili. A mal som jedného priateľa, vy ho poznáte, brat kazateľ na dôchodku, už okolo 80-ky, že Dušan, je to vynikajúca vec. Ale ja už s tým internetom neviem celkom, ja sa tam nezaregistrujem, ale modlím sa. Čiže okrem tých registrovaných bolo množstvo ľudí, ktorí sa modlili aj za túto situáciu na Slovensku. A vždy, keď sa modlíme za situáciu na Slovensku, viete, kam nás Pán Boh vedie? Aby sme sa modlili za prebudenie. Lebo skutočná zmena začína v srdci. Všetko, čo tu teraz robíme, to je snaha nejak zvonka napomôcť tomu. Ale skutočná zmena prichádza zvnútra. A preto sa nás to týka, aj nás všetkých. Nie ľudí vplyvu, tí, ktorí tam môžu urobiť nejaké zmeny alebo rozhodnutia. Všetkých sa nás to týka. Potom bol rok nádeje, jubilejný rok. Je to hlavne v katolíckej cirkvi. Mnohí protestanti si to ani nevšimli, alebo neveriaci si ani nevšimli. Katolícka cirkev tým oveľa viacej žila. Potom to je Bratislavské Hanusové dni, za tým znova stoja katolícka cirkev, intelektuáli snažia sa sklbiť vieru aj s vedou. Sú to fajn ľudia a mali celé 3 dni spolu a hovorili na tému zmierenie. A tam som stretol človeka, bol súčasťou, preto môžem verejne hovoriť, však oni verejne fungujú, majú webovú stránku, ktorý jeden z týchto autor knižky Súdržnosť na Slovensku. Čo drží krajinu pokope a na čom sa rozpadá? Úplne že vedecký prístup na túto tému. A to je presne o tom, že
Tu niekto robí, tam niekto robí. Natrafil som na ďalšiu skupinu aktívnych mladých ľudí, je ich vyše 12 a majú znova webovú stránku, preto môžem povedať, že DemDis, demokratické diskuzie. A robia poctivé diskuzie s odborníkmi, so širokou verejnosťou. Aj teraz prebiehajú, aj tento rok. A majú vytvorený etický kódex diskuzie. A nebyť toho, že o tom uvažujem, ani nedojdem na to, že existuje množstvo ľudí dobrej vôle, množstvo aj iniciatív občianskych takých a onakých, ktorí robia nejakým spôsobom pre dobro Slovenska. A otázka, a častokrát nevedia o sebe. Je potrebné, aby sme vytvorili ten synergický efekt, vytvorili platformu na vzájomnú diskuziu, porozumenie a zosúladenie tých našich iniciatív. A o tom je táto iniciatíva Zmierenie na Slovensku. No a potom tam bol ten ekumenické bohoslužby deň odprosenia, o tom som už rozprával. Vízia iniciatívy. No, v tíme rozprávame, no tak dobre, aký je cieľ, aká je vízia. Ak toto my nebudeme mať jasne zadefinované, tak sa nikde nepohneme. No a toto je zatiaľ súčasná pracovná verzia, možno sa to ešte vylepší. Zatiaľ len, aby ste vedeli, to jadro je toto, že vízia iniciatívy Súdržnosť Slovenska, na ktorom budú občania medzi sebou komunikovať úctivo a s porozumením, budú vytvárať podmienky na spoluprácu, tú synergiu, o ktorej som hovoril, aby ľudia dobrej vôle prinášali reálne riešenia v prospech všestranného rozvoja spoločnosti. My ako kresťania povieme, že bez Boha sa to nedá. A my máme tento postoj a takto aj pristupujeme k tomu. Ľudia, ktorí nemajú autoritu ako Pána Boha ako autoritu, ja neviem, z čoho budú čerpať, odkiaľ budú brať sílu na toto, ale keď sa o to posnažia, tak budem len rád. My, kresťania, máme zdroj síly, múdrosti a to je Boh, ktorý dokáže meniť ľudské srdcia. A radikálne meniť ľudské srdcia. Až na naše prekvapenie. Tak toto je vízia iniciatívy a všetko ostatné sú len také, že už potom praktické kroky a potom aj vám ukázať, že ako sa vy do toho môžete zapojiť. Obsah iniciatívy keď predchádzajúci rečník hovoril o svojej téme o umelej inteligencii, tak tiež o tom niečo povedal a potom on ukázal svoje vlastné dielo, knihu. Nikto sme nečítali tú knihu, len o tom troška porozprával. Ja nemám knihu, ja mám len 13 strán plus 5 príloh, ale tých 13 strán obsahuje asi toto. Čiže dôvody vzniku, vízia, zámer, limity a vymedzenie, čo si uvedomujeme. To je to pavlovské, nakoľko závisí od vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. No nie s každým sa dá zmieriť, nie každý sa chce zmieriť. Ale tam, kde sa dá zmieriť, tak urobme pre to všetko, aby to zmierenie nastalo. Potom filozofia, ideová platforma. Aby bolo jasné, že nechceme sa zmieriť s tým, že sa šíri nenávisť pod rúškom slobody slova. Chcete sa s tým zmieriť? Aké pravidlá do toho dať? V parlamente tento týždeň riešili etický kódex v Národnej rade. Samozrejme, že poslanci majú diametrálne odlišný názor na to. A naozaj veľmi ťažké, aby sa dohodli na niečom, keď sa nepočúvajú. Keď druhý názor považujú za nepriateľský názor. Postaviť hranicu medzi dobrom a zlom. Ten etický kódex, ktorý pomenováva, čo je dobré a čo nie je dobré. My vychádzame z učenie písma.
Tam vyrozumievame, čo je dobré a zlé a snažíme sa to preniesť do súčasnej reality. Preniesť spred 2000 rokov a ešte aj starozákonné texty do súčasnej doby, tak, aby to bolo zrozumiteľné. Ten základ máme. Tak o tom sú tam troška sú tam citáty z Biblie, ale aj citáty rôznych celosvetovo uznávaných ľudí a nemusia byť zrovna kresťania, ale ich myšlienky sú kompatibilné s biblickým učením. Tak to tam uvádzam, to je v tej kapitole Filozofia ideologická platforma, potom ten etický kódex, čiže pochopenie zhruba, že aby sme si ujasnili slovník, keď hovoríme o dobre, čo tým myslíme, a keď hovoríme o tom, a čo je zlé, tak aby sme mali rovnakú definíciu týchto pojmov. A potom je časový rámec. No, je to tak zhruba na generáciu, minimálne. Biblicisti vedia, že jedna generácia musela vymreť na púšti, lebo furt mala tendenciu odchádzať od Pána Boha a vrátiť sa späť do otroctva. A možno je to na dlhšie. My sme si to tak pracovne nazvali, že 7 až 10 rokov. Uvidíme, že čo sa... Čiže to nie je tak, že teraz o tom začneme rozprávať a zmení sa to. Robil som v Lodeniciach 10 rokov, veľké lode. Keď som raz plával vedľa tej lode, to sú tóny železa a pláve to na vode, si hovorím, no tak toto je zaujímavé, proste pláve to na vode. No, masy železa. No ale keď potrebujete otočiť tú loď, to neurobíte takto, že hneď to otočíte. To má svoju zotrvačnosť. Spoločnosť má svoju zotrvačnosť a zmeny, aj keď chcete urobiť dobré, tak to nejde ani zo dňa na deň, ani z mesiaca na mesiac, ani z jedného volebného obdobia na druhé. To je dlhodobá záležitosť. Ale pokiaľ nemáme víziu ako spoločnosť, ako ľudia dobrej vôle, tak je v tom chaos a niekedy si šlapeme na otlaky. O tom je iniciatíva. Nejak to uchopiť, nejak to pomenovať. Takže časový rámec, to som vás potešil, 7 až 10 rokov. Teraz kroky k cieľu. Nevedel som to, ako nazvať. Je to také, že pracovné, lebo kroky idú jeden za druhým. A toto nie sú tak, že jedné za druhým, niekedy súbežne idú jednotlivé tie iniciatívy. Takže zoberte to ako pracovne a nemám to ešte celkom usporiadané. Určite osobnostný profil ľudí dobrej vôle. Čiže na jednej strane ľudia, ktorí majú morálny kredit, majú v poriadku morálny kompas a tušia, čo je dobro a zlo a ide im o dobro nie len ich vlastné, ale aj o dobro spoločnosti. Čiže to sú ľudia, ktorí majú poriadok v srdci, lebo sme hovorili, že tam začína zmena. V hlave, v prioritách, vo vzťahoch. A potom ľudia, ktorí by sme jednoducho mohli povedať, že charakter, odbornosť, ale aj mäkké zručnosti, čiže vedia veci dobre komunikovať. Sú častokrát veľmi... Hitler bol dobrý komunikátor? No bol dobrý komunikátor. A bol to zlý človek. A mnohí zlí ľudia dokážu. Americký prezident je dobrý komunikátor. No... A mohli by sme ísť rad za radom. A diktátori sú dobrí komunikátori, manipulátori a mohli by sme povedať. A tu je potrebné povedať, že hovoríme o hodnotách a ľudí dobrej vôle, ľudí, ktorí to majú usporiadané, majú charakter, sú odborne zdatní a ovládajú mäkké zručnosti, ako je komunikácia, tímová práca, adaptabilita, kreativita, časový manažment, majú to usporiadané.
Ako chcú usporiadať a dať do poriadku ten chaos v spoločnosti, keď to nemajú v sebe usporiadané. Takže hľadáme takýchto ľudí na všetkých úrovniach spoločenského života. To môžu byť úplne jednoduchí ľudia. To môže byť matka v domácnosti, ktoré môže urobiť oveľa viac dobra ako ľudia, ktorí majú oveľa viac právomocí. Čiže sa to týka úplne že všetkých ľudí. A jak som už spomínal, že aj ľudia dobrej vôle nemusia mať zručnosť správne veci riešiť, správne veci napraviť. Ja som, však Janko pozná, sme sa stretávali ľudia z dvoch táborov a my, čo sme sa stretávali 6, 7, 8, všetci sme povedali, áno, treba to minimálne dať dohromady, alebo nech tie skupiny viacej komunikujú medzi sebou. A my sme sa aj modlili, aj prijali tomu a keď sme to posunuli kompetentným, tak to bolo fiasko pred celým národom. A my sme vychádzali z toho, že tí ľudia, ktorých som si ja vážil, aj na jednej, aj na druhej strane, ale nemusia mať tú zručnosť správne sa vysporiadať s minulosťou. Priznať si chybu, prosiť o odpustenie, alebo miestami znášať krivdu tam, kde nie sú pochopení. Toto sú zručnosti, ktoré by sme ako kresťania mohli ovládať, lebo máme na to zdroje od Pána Boha. Tak toto je potrebné, že napomôcť ľuďom dobrej vôle k vnútornému pokoju, k odpusteniu, zmiereniu, k obnoveniu dôvery, súdržnosti a spolupráce. Druhé, vytvoriť bezpečný priestor na komunikáciu ľudí dobrej vôle a komunikáciu inštitúcií. Možno si nikdy nešlapli na otlak, ale idú si svoju cestu a robia to dobre, čo robia, preto nemajú čas na širší záber, ale robia to dobre a idú do hĺbky, ale tam je ďalšia nejaká iniciatíva a robia to a niekedy ani nemusia medzi sebou komunikovať alebo o sebe nevedia. Čiže toto je vytvoriť bezpečný priestor na komunikáciu ľudí dobrej vôle a komunikáciu inštitúcií. A potom samozrejme, že najprv to pozitívne hovoríme, že pomenovať a pripomenúť si nadčasové hodnoty, ktoré nestárnu. To nie je, že konzervatívne hodnoty. Konzerva má takú príchuť už zatuchnutosti. Už to treba opustiť, potrebujeme niečo nového. Nie, toto sú nadčasové hodnoty, ktoré fungovali aj pred 500 rokmi, aj teraz fungujú. A to sú, ja som len tak zhruba naznačil, pravda, spravodlivosť, láska, slušnosť, úcta, korektnosť, odbornosť. Toto všetko nájdete aj v písme, ale aj v iných odborných textoch a literatúrach a štúdiách. Toto je potrebné. Bez tohto nemôže byť zdravá spoločnosť. No a potom, keď dobrí ľudia, pokorní, tak toto zjednodušene poviem, sa stretnú, tak musia povedať, áno, toto je dobré a toto je niečo, čomu potrebujeme dať stopku. Však aj v súčasnosti existujú, aj zákony sú o tom, že umožniť ľuďom, ktorí prinášajú úžitok pre spoločnosť, tak im upriestraniť v tejto spoločnosti a ľudí, ktorí škodia, tak hovorí sa tomu, že väzenie a súdy a podobne. Je tu niekto, kto rozsudzuje, že čo je dobre, čo je zlé a nejako vymeziť to zlo. Tak áno, pomenovať toxické, nepriateľné prejavy v spoločnosti, v komunikácii. A teraz to nemusia byť ľudia, ktorí robia trestné činy. Len ten jazyk je nenávistný, dehonestujúci. Že to sú už len dôsledky. Väzenie a obsah väzníc, to sú ľudia, ktorí zle rozmýšľali a potom zle konali. Tak potrebujeme aj toxické zmýšľanie, prejavy v spoločnosti, aj v komunikácii. Aj slušní ľudia niekedy toxicky medzi sebou komunikujú. A tu potrebujeme toto zmeniť.
A potom hľadať nástroje, ako znížiť, minimalizovať toxicitu v komunikácii. A preto potrebujeme oslovovať aj politikov, aj médiá, aj iných ľudí vplyvu z kultúry, z vedeckej obce a podobne. Sadíme si a rozprávajme, ako stiahnuť tú toxicitu a nenávisť. Áno, môžeme to navonok urobiť a tváriť sa zbožne a slušne. Lenže aj mafiáni niekedy sa tvária slušne a chodia v obleku, alebo chodili, to boli také tie 90. roky. Navonok to ešte neznamená, že keď sa niekto pekne tvári a komunikuje, že či jeho srdce nie je prevrátené. Áno, toto si potrebujeme jasne alebo ujasniť, ale aj tak. To prvé je, že keď komunikujem, tak nebudem zhadzovať, ale prejavím úctu. A to je to, čomu sa potrebujeme učiť. A žiaľ aj kresťania, tu jeden z dôvodov je, keď som počul kresťanov, ako sa rozprávajú na tému politika, tak aj tam, kde boli dobré vzťahy, sa narušili. Rozladili sa. Prestali sa rozprávať. Lebo nevieme sa aj kresťania rozprávať o vážnych veciach, aj keď máme iný názor. Aj radikálne iný názor, ale podať to s úctou. A podložiť to argumentami, samozrejme. A navzájom sa počúvať. Preto táto iniciatíva, alebo to sa potrebujeme učiť. No a teraz tie praktické kroky, to už je, čo teraz robíme, budovanie základného tímu, čaká nás budovanie špecializovaných tímov, oslovenie osobností a inštitúcií vplyvu, čo je akademická, kultúrna, novinárska obec, politológovia, sociológovia, právnici, odborníci na duševné zdravie a iní. Rozumiete, že žiadna tá skupina izolovanie o sebe nič neurobí. Že to musí byť navzájom prepojené. Robí sa teraz na webovej stránke, oslovujeme médiá, hľadáme ľudí, odborníkov na sociálne siete, aby mohli potom šíriť túto myšlienku a hľadáme ten vhodný čas na zverejnenie. Čiže toto je zatiaľ len v takom úzkom súkromnom prostredí, ale dať to do spoločnosti, tak to si vyžaduje určité predpoklady a podmienky, a ešte nie sú zrelé na tom. Teraz, a chýlim sa ku koncu, výzvy ľuďom dobrej vôle, to som už naznačil, koho tým myslím, ktorí si cítia samozrejme, že pravdu, pluralitu, čiže nemusia silou mocou toho druhého presviečať, ale akceptujú to, aj keď je dobré, že ľudia s rôznymi názormi a filozofiami medzi sebou úctivo komunikujú. Ctia si demokraciu, majú funkčný morálny kompas. No a teraz tu sú výzvy cirkvám, politikom, médiám, odbornej a širokej verejnosti. Ten jazyk troška bude iný, keď budeme vyzývať cirkvi, alebo vyzývame cirkvi, iné výzva politikom, médiám a podobne. Majú svoje špecifiká, tie jednotlivé skupiny, a tak musí byť k tomu prispôsobená aj tá výzva, aj jazyk. Výzvy cirkvám, to je asi na dve strany. Ja len veľmi kratučko. Výzvy k modlitbám za pokánie, to, čo robila cirkev, ale aby bola v tom dôsledná a prinášala ovocie za prebudenie. Hej, keď sa modlíme za spoločnosť, tak sa modlíme aj za prebudenie, múdrosť, otvorené dvere za vladárov, bez ohľadu na to, akí sú, či sú nám sympatickí alebo nie. Modlíme sa za požehnanie, alebo požehnanie nie je o tom, že Pán Boh požehná nejakému zlému vladárovi. Pán Boh nikdy sa nesnaží rozmnožiť a požehnať tomu, čo robí zlo. Ale dobro je to, a to požehnanie, že tých ľudí Pán Boh uvedie do pravdy.
že im nastaví zrkadlo, že im prebudí svedomie. To je pre nich dobro. Aj z večného hľadiska. My môžeme nadávať na politikov, na ľudí a môžu nám byť strašne nesympatickí a povieme, že nechcem mať s tým nič spoločného. Ale Pán Boh nás vedie k tomu, aby sme sa modlili za to, aby sa obrátil. Aby poznal to je požehnanie pre nich. Čiže nie je rozmnožovanie zla, aby sa im v tom darilo, ale v tom, aby to dobro začalo prekvitať a mať navrch. Čiže výzvy k osobnostnému, duchovnému a odbornému rastu. Myslím, že osobnostný, že človek aj srdce, rozum, vôľa, zjednodušenie to poviem. Čiže aj prežívanie, aj pochopenie, ale aj schopnosť robiť konkrétne kroky. V tomto potrebujeme byť vyvážení, posvetení a v tomto potrebujeme rásť. A ten duchovný rást, to vám ako kresťanom nemusím vysvetľovať, o čom to je. A niekto ale povedal, že nemôžeme byť duchovne zreli, keď sme osobnostne nezreli. Že to jedno s druhým súvisí. Ten odborný rast, my v cirkvi sme boli zvyknutí aj na to, že tak Pán Boh zaplať vatikánskou menou, poďakujeme, urobíme si nejakú tú službu, ale nemá to nejakú veľkú kvalitu. Samozrejme, že za predchádzajúceho obdobia málo kresťanov mohli študovať a naozaj raz v tej svojej odbornosti. Teraz vďaka Bohu tieto možnosti sú a ten odborný rast, kdekoľvek sme, je potrebné, najmä keď chceme participovať na spravovaní celej spoločnosti, tak človek musí byť odborne zdatný. Potom výzvy k zmysluplným diskuziám. Možno aj, jak teraz skončíme, bude diskuzia, ale tie diskuzie môžu byť oveľa častejšie a veci, ktorými celý život alebo každý deň sa stretávame a nemáme si s kým o tom porozprávať. Je potrebné zmysluplné diskusie vytvárať na to priestory a výzvy k spoločenskej angažovanosti. A tá miera angažovanosti, ako kresťan hovorím, môj názor, že áno, nie každého Pán Boh povoláva do vysokej politiky. Niektorých áno. Nie každého povoláva do nejakej činnosti. Niektorých áno, lebo sú odborne zdatní a Pán Boh ich povoláva, modlíme sa za tých. Čiže toto sú výzvy cirkvám a toto je prosby, výzvy jednotlivcom a týmto končím svoj hodinový monológ. Prosby a výzvy jednotlivcom, oboznámenie sa s projektom, ak chcete. Môžem vám to posunúť, môžeme sa aj cez Majkyho dohodnúť, alebo cez zbor, môžem vám to poslať. Znova je to živý materiál, ktorý má svoje ešte nedostatky, štilistické, gramatické, ale teraz obsahovo toto riešime. A je tam 5 týchto príloh, čo som pred chvíľou spomínal, čiže politikom, médiám, odbornej a širokej verejnosti, to teraz nebudem riešiť, kto máte záujem, si to vypýtajte. Potom výzva, záväzok k príhovorným modlitbám za tento megaprojekt ľudsky neriešiteľný. Ak mi poviete, že Dušan, chcem sa za to modliť, veľmi tomu nerozumiem, ale modlím sa za to. Ja by som bol rád, keby sme sa stretli možno aj na určitej báze, že raz mesačne, že vám niečo porozprávam, že ako sa to vyvíja a môžeme sa za to modliť. Keby to boli 2-3 ľudia
uvítam. Dobre, takže záväzok k príhovorným modlitbám. Pomoc s administráciou, to budeme za chvíľku do budúcna potrebovať, s propagáciou. Len aby ste vedeli, toto sú výzvy pred nami ešte. A tipy na osobnosti a inštitúcie vplyvu. Niektoré nám Pán Boh otvoril, mnohé ešte dvere sú zavreté, je potrebné, lebo jedna vec je, že tie inštitúcie vplyvu sa zoznámia s iniciatívou a povedia, že chcem sa proaktívne alebo aktívne toho zúčastniť a participovať na tom. To sú dve veci, že sú informovaní a druhá vec, že chcú sa na tom podieľať. Ale bez toho to nepôjde. Neurobí to jeden človek, neurobí to 100 ľudí, ani 1000 ľudí to neurobí. To musí množstvo ľudí dobrej vôle a musia byť, verím tomu, ja to takto zjednodušene poviem, že koordinovaný Pánom Bohom. Že Pán Boh musí položiť na srdce takéto veci a potom tí ľudia, ktorým to Pán Boh položí na srdce, aby našli cestu k sebe a spolu o tom rozprávali a celé veci rozvíjali. Máme na to minimálne 7 až 10 rokov. Tak to je z mojej strany všetko a nech sa vám darí a kto chcete, tak môžeme sa ešte potom aj takto v tej diskuzii sa môžete pýtať a potom môžeme sa aj osobne stretnúť. Ďakujem vám za pozornosť.